dovolte mi, aby som vám odovzdala srdečný pozdrav zo slovenského Komlóša. Slovenský Komlóš sa nachádza v Maďarsku, celkom pri rumunských hraniciach na juhovýchodnej časti našej krajiny, takže sme prišli zďaleka, ale s tým väčšou láskou. Slovenský Komlóš predstavuje slovenskú kultúru našu v Maďarsku a máme mnoho kultúrnych telies slovenských. My sme vám dnes priniesli ako taký darček mandolínovú skupinu Tremolo. Príjmite ich veľmi vďačne, ich program. Táto skupina vznikla v roku 2009 z iniciatívy nášho bývalého učiteľa a pozbiera okolo seba tie bývalé žiačky svoje, ktoré sa oboznámili s týmto hudobným nástrojom už za detstva. A teraz vidíte, sú už dospelé ženy, pane, ktoré tu sedia a pri nich sa objavili zase mladé žiačky, mladí žiaci, ich žiačky, ktoré sa s veľkou radosťou pridali k tejto skupine a teraz takto spolu nám zahrajú najprv tie známe valčíky, polky, na ktoré si môžete samozrejme aj zatancovať tu na námestí. Potom vám zahrajú komlóske čardaše, aby ste dostali aj kúsok z našej pravej komlóskej kultúry. V nasledujúcom bloku vám zahrajú dusíkové operety a nakoniec sa lúčia so skladbami Adama Hudeca. Prajem vám príjemné sledovanie programu, príjmite ďačne túto našu skupinu, mandolínovú skupinu Tremolo. Acá por aquí,